ako 21 a ja vás vítam po dlhej dobe asi na plátne, viete, ako to myslím. Bol som dosť chorý, dosť dlho som nevydal videa, takže som sa rozhodol, že zasa vydám nejaký špeciál pre vás. Keďže tak bude trochu uchmať, tak tu bude trochu smrkať, tak smrkať nie, ale takto potahovať, takže môžeme začať. Dneska mám pre vás taký špeciál, že máme nový príspevok do Adventures of Toys. Kto by nepoznal, je to séria, kde dinosaury z ľudského sveta, teda figurky, terorizujú ľudí a ďalšie veci. Takže máme tu nový príspevok v podobe figurky a teraz sa držte, Suchomimus. Toto už je taká tá staršia figurka, ktorú ľudia už hľadajú veľmi zbytočne, pretože už je iba na nejakých tých bazároch tých ľudí, ktorí to majú, alebo už sa nedá vôbec zohnať. Ja som ju získať na z bazáru nebudem hovoriť, pretože to by sa nám všetci vykúpili. No, takže je to vlastne figurka strednej veľkosti, farba je žltá až s nedými prúhmi. Mne sa veľmi páči aj textúra, že je taký trochu aj podrapaný, aj keď to veľa figúrok má, čo ja mám. A taktiež by som chcel povedať, že veľmi sa mi páči aj textúra, čakajte, ja vám to ukážem, tej hlavy. Tá je veľmi pekná, sa mi páči, že je užšie ako teda inakšie figurky, ktoré. Teraz vlastne už Suchomimus má aj vlastnejšie figurky, on je aj v kolekcii Mresiu Chaos Theory. Pokiaľ nepoznáte, tak si určite pozrite ten sériu, keď on už má druhú sériu. To teraz nedávno vyšlo. Dobre, ale ešte by som tak chcel niečo pripomínať, že figurka už je vzácnejšia, takže už sa nedá skoro ani získať. Všimajte? Ona už sa ani nedá skoro vôbec získať, ona už je taká, že by ste museli hľadať dosť dobre na bazár, keďže mne sa ju podarilo v kľude získať a objednať. Bolo ešte, takže že pani hovorila, že ho mala v byte. Takže uvidíme. Dobre, dneska si ho predstavíme, ukážeme si hlavné funkcie, ktoré sú jeho a takých nevýhod, ktoré sa mne osobne nepáčia. Takže môžeme ísť na to. Hlavná funkcia, ako každého teropodného, teda mesožravého dinosaura, teda figurky, je, aby vedel niečo s hlavou. Tento vie, lenže počúvajte, čo to robí. Je to už taká tá staršia, keďže hovorím, že to z bazaru, je to z roku, tieto figurky sú z roku 2018, takže to je, chcete, 1, 2, 3, 5 rokov aj dozadu je, no 5 rokov nejako, tak by som povedal, nie, počkať, 3, 4, 5, no 5, nie, len 4 roky, takže počúvate sem. Keďže to by sa dalo naolejovať, lebo ďalšie veci, takže. Ale keďže ja mu trochu pomôžem, tak on tu ústa zaberá, je to tam aj dosť v poriadku, takže. Ako to má byť, to vidí. Tak budeme sa takto zlepšiť. Tak. Ešte, čo ma dosť nahnevalo je, že táto figurka alebo nemôže otočiť nohu do tých 360 stupňov, čo mi dosť vadí u tých figúrok, pretože ja som vždy zvyknutý, že otočí to do 360 alebo do tej podobného stupnice tých stupňov. Neviem, čo som povedal. A vie sa otočiť, takže aj keď budeme chcieť natačiť napríklad podľa dlhšie, dojte. Táto noha je taká už, akože podvodu, keď budem chcieť natáčať, tak budem na toto hotovo. Počkaj, takto. A budem to držať takto, takže super. Aspoň, že viem, čo budem robiť. Textúru sme si hovorili. Teraz chvost, takže nemá vlastnú funkciu. Nemá vlastnú funkciu, asi tá je dosť taká, že dobre, tak tiež dokážu sa nohy aj hýbať, akože otáčať dovnútra aj von. A taktiež ruky, to ma veľmi zaujalo, že sú gumové, že
pretože veľa figúrok, ako napríklad môj Ceratosaurus a Eukarp alebo Rajasaurus, nemajú tú schopnosť, že sú takéto úplne. A taktiež to má tú schopnosť, že dokáže otočiť 360. To je tak z hľadiska schopnosti všetko. A teraz taký menší bonus. Chcem sa vám poďakovať za 383 odoberačov. Ste fajn skupina, komunita. Ďakujem za každý like, za každé zhliadnutie, ktoré tu sem dávate na kanál. Dobre ti pestuje. Pardon. Takže ďakujem vám. Ste super komunita. Ďakujem vám za každý like, za každé zhliadnutie, za všetko. Dobre, a teraz už by som sa aj s vami tak rozlúčil, keďže ešte by som vám chcel pripomenúť, že na mojich YouTube shortoch bude už ich menej, pretože riešim, že nevyšlo aj tak dlhšie video, že mám ich veľa súkromných, takže budem musieť asi buď zmeniť obsah, alebo skôr hudbu na to. Dobre, s vami bol Indoraptor 21 a my sa vidíme u ďalšieho spoločného videa, keď tak už budú video, alebo skôr short. Uvidíme, ako to dopadne. Zatiaľ sa mi darí a dúfam, že neprídem odoberateľ. Čaute, s vami bol Indoraptor 21 a my sa vidíme u ďalšieho videa spolu. Čaute.